Zdravím vás, priatelia, vítam vás pri ďalšom M-vlogu číslo 8. Neskutočne, že vás to baví. Akože tá sledovanosť troška je klesá, ale je to skrz to, že občas je človek unavený. Občas tie témy nie sú také dobré, občas nie je tam čo video to zaujímavé. Ale dneska však uvidíme, možno bude dneska troška zaujímavejší deň. Uvidíme sami. Dnes mám v pláne ísť aj do kina na film Vládci univerza. Podľa recenzií je to dosť dobrý film. Skrz to, že to je ako keby oživenie tej kultovej klasiky. Kultovej klasiky z 80 rokov o He-Manovi a jeho priateľoch s tým, že ako keby je to výraznejší film od režisera Adama Wrighta, ktorý nám prinesol úžasného Bumblebeeho, čož ma tiež dosť bavilo. Je vidieť, že ten režisér má cit pre detaily, hlavne čo sa týče akčnejších scén a tak uvidíme, čo dneskajší deň prinesie. Možno bude zaujímavý, možno nie, uvidíme sami. A čo sa majte. DJ Jono with the hottest mixes. Dead on. Ooh, Tambourine's great too. DJ Jono. Oh na na na. Oh na na na. Oh na na. Oh na na. Oh no DJ Jono with the hottest mixes. Dead on. Ooh, Tambourine's great too. DJ Jono. Čo sa týče takého menšieho updateu ohľadom toho, že väčšina ľudí už čaká, kedy aké auto si vyberiem. Menší update je tom, že sa rozhodujem pre špeciálnejší M-vlog, ktorý bude aj dlhší ohľadom toho, že to bude o tom aute. S tým, že to auto sa bude vybavovať skrz to, že ako keby dovoz, áno, to je spoiler, je dovážané auto. Väčšina ľudí asi si myslelo, že to bude jedno auto, lenže je to o tom, že ja som praktický človek, ja mám rád praktickú vec a proste to auto, ktoré som mal pôvodne ako zamýšľané, že by som chcel, tak nakoniec už to z toho, lebo predsa len je vás viac vonku a nebudete predsa chodiť dookola jak Dylino. Pre každého jedného stačí voľaké praktickejšie auto, ktoré je väčšie, má viac miesta, zároveň má lepší zvuk, lepší motor. Tá spotreba síce bude kolaudovať, ale pre ešte cena, ak budem plakať. Ale to ďalej ďalšie také vec, že každý, kto vie, tak ja mám rád americké autá. Pre mňa je srdcovka proste značka Dodge. Je to môj život, môj sen. Koho nie, má také auto, ale keď mal Fatty Pillow. Ale však uvidíme. Sa blíži aj to leto, je to cítiť. Dneska je 33 stupňov, čiže už je cítiť, že už sa tá letná atmosféra, to leto blíži. Možno uvidíme aj lepšie videjka, bude vychádzať cez leto. Dokiaľ dotedy neumrem od tohto tepla, čo bude dnes. Kúpime? Áno alebo nie? To by bola ale séria o prerábkoch, by som bol jak Bača. S tým, že ty kokos, no, s mojimi remeselnickými skúsenostiami to dopadlo asi viac než komicky. Asi tak. Čo chlapci, brali by ste? Takú? Či takú? Takže tak. Mimochodom, otázka ohľadom toho auta, je to ako séria, ktorá bude ako keby o tom, že jak to má každý youtuber, že najprv máte predstavenie toho auta, jak vyzerá, jaké má feature a tieto veci. S tým, že moje auto bude akýby jak kinderko.
otvoríte a máte tam prekvapko. Čiže asi tak nejak. S tým, že potom budú mlásané voľaké úpravy, vylepšenia a takéto tie veci, čo pozná každý, to je autička. Kto pôjde, uvidíme. Chlapci moji zlatí pekní, toto keby tak je naozaj. Hlavne dnes by som nahybol veľmi rád. Ešte vlastne ako keby uvidím, či aj zajtra vyjde zombie nedeľa, lebo predsa len už je to séria, ktorá má veľkú sledovanosť a je časovo náročnejšia. Čiže dúfam, že možno som tu. Teplé, nehorázne. To mi dá pravdu, musí mi dať like. Tak, ohľadom toho, vlastne čo sa týče toho ďalšieho M-vlogu, ktorý bude v mesiaci júl, bude to taký špeciálnejší M-vlog, pretože bude to keby taký čas, taký pozostávať z niekoľkých častí, čiže napríklad to bude poviem M-vlog číslo 83 a rozdelený. Tak uvidíme. Pardon, ale v teple, v prdeli. Celý som uvarený, spečený. Môžem sa ísť hodiť do váhu. Čo není mimochodom zlý nápad, ale hodil by som sa. Ešte vás teraz takto sem dám. Trošku si tu pokecáme. Takto. Takže ohľadom Zombie Sunday, tak som sa rozhodol, že ako keby teraz, čo bude zajtra, tá nedeľa, tak nebude Zombie Sunday. S tým, že bude to ako keby, že odložené tie série na voľakú dobu. Čiže znova, keď sa rozhodnem znova natočiť, alebo či o tom bude vlastne dopyt. Ďalej vlastne, čo sa chystá, tak sú, jak som povedal, série s autom. Ale zároveň teraz v mesiaci august, keď budem z práce mať ako keby celozávodnú dovolenku, tak vlastne sa chystám na Beach Bar Auto Show, ktorý je v Novom Meste nad Váhom na Zelenej vode. Je to keby taký legálny zraz autičkárov, kde máte cez 250 aut rôznych značiek, tuningov, rôznych kategórií, je tam zábava, jedlo, občerstvenie, čo sa týče jedla, pitia a takýchto tých vecí. Čiže každý by si tam prišiel na svoje. Je to sranda. Bol som tam raz, stalo sa mi pár takých vecí. Skoro ma ráno tam zrazilo Lamborghini. To je všetko. Zároveň mám na svojom Instagramovom profile aj fotky ohľadom toho, že tam máme vlastné ako keby, že fotky z Koza Bobko, z Osmusiatov a takto. Čiže uvidíme, tento rok tam bude voľado ešte viac špeciálnejší. Na tom je dobré, že vlastne ako keby každý ročník je tam voľačo iné, voľačo lepšie, voľačo možno aj horšie pre veľa ktorých. Ale uvidíme. Zároveň ako keby jediná taká novinka je ohľadom toho, že vlastne tam máte aj detské atrakcie, či sú tam voľaké tie kolotoče. Jediné, čo som videl, keď som nebol minulý rok, tak bolo, že tam bolo ruské koleso. To ma to zaujalo, čiže mal by som aj záujem tam ísť, lebo vlastne ako keby oni tú show viac a viac posúvajú, čiže môže tam byť aj viac aut, viac, dajme tomu, tých atrakcií, viac toho programu, čiže je tam aj sprievodný program, čiže každý si tam príde ako keby na svoje a je za to rád. Budem aj ja, keby sa tam dostanem. Akože môže sa dostať každý s voľakým upraveným autom, tam nie je ako voľaký limit. Len s tým, že máte tam aj výhodu, že zaplatíte vstup 20 € a platíte ako keby za to auto. Čiže neplatíte za toho jednoho človeka, čo tam je ďalší, alebo viacerí, čo sú tam v tom aute, platíte 20 € za celú posadku. Dúfam, že to tak je, lebo inak by som asi skôr krachoval. A tak však toto bude asi pre tento M-vlog číslo 8 všetko. Ak sa vám tento M-vlog páči, hoďte mi like, odber. Dúfam, že sa vám táto séria páči, lebo je to inak časovo náročné. Ohľadom aj strihanie je to náročné. Ešte aj do toho chodím do práce a zároveň si vám toto vydávať. Takže buďte radi, že nejako sa snažím dostať na pomedzi toho YouTube a uvidíme, možno to dotiahneme tak, jak to má ísť so svojimi weekly vlogy. Takže uvidíme. A majte sa, čauky. A užívajte dnešný slnečný a prekrásny uteplený deň. Čauti.